Krásny deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma poznáte ako pravú veštbu, ale založila som aj tento kanál pre moje klientky, ktoré túžia po bábätku, tehotenstve alebo iných veciach súvisiacich s deťmi a materstvom. Dnes si spravíme aj výkladík na záver z kartičiek porodné afirmačné kartičky, ktoré som dostala od mojej klientky Vlaďky, ktorej som úspešne aj privolala babetko. A dnešná téma bude tokofóbia. Čo to je, ako ju liečiť, prečo sa vyskytuje. A tokofóbia je vlastne strach z tehotenstva, strach z pôrodu, ako veci budú sa vyvíjať. A tento strach mnohým ženám bráni v tom otehotnení a hoci si prajú to bábätko, niekedy môže byť táto blokácia veľmi silná. Ja sama viem, o čom hovorím, lebo som si s ňou prešla aj prechádzam a dnes si aj prezradíme, ako na to. Dobre, takže začneme tým, ja som si to aj spravila také poznámky, že čo je tá tokofóbia, je to vlastne ten strach z toho pôrodu, z toho, ako sa veci vyvinú. A tá tokofóbia sa delí na dve formy. Môžete mať primárnu, to znamená, že sa bojíte ešte pred pôrodom, že ešte ste nerodili, ale dostali ste túto fóbiu počas tehotenstva, pred tehotenstvom, alebo celkovo už tá myšlienka toho pôrodu vo vás vyvoláva také pocity strachu, môžu vás vyvolávať panické ataky, naozaj takú nechuť byť tou mamou, keď si predstavíte, čo vás čaká, alebo je sekundárna a to je tá skúsenosť, ktorú ste už mali s pôrodom, potratom a jednoducho už ste si odžili nejakú traumu a táto trauma vám ako keby nedovoluje mať ďalšie dieťatko alebo nechcete mať ďalšie dieťatko, po prípade máte také tie úzkostné stavy, zlé sny kvôli tomu, že tá trauma tam je. Ako s tokofóbiou pracovať? Ja som sa s ňou vyskytovala aj vyskytuje sa veľmi často u mamičiek alebo budúcich mamičiek kvôli tomu, že sú rôzne vplyvy toho okolia, ktoré ju vyvolávajú. Možno, že ste počuli hrozostrašné príbehy v svojich kamarátok, žien v okolí, ktoré si prešli veľmi náročnými pôrodmi, veľmi ich to bolelo a vy ste vydesené kvôli tomu, že toto by som nezvládla. Potom sú tam prípady, kedy naozaj moje žienky si prešli potratom, smrťou dieťatka a boli to tak silné momenty, ktoré ich tak zablokovali, že majú voči tomuto velikánsky rešpekt. A treťou je aj karmická blokácia alebo karma z minulosti. Tá sa väčšinou deje, keď ste si v minulých životoch prechádzali nejakými hororovými vecami. Mala som klientku, ktorá prešla si smrťou svojich detí a už ako keby v tejto inkarnácii nechcela mať ďalšie deti. Boli tam problémy pri pôrodoch. Častokrát aj sa vyskytuje to, že keď ste boli v minulom živote pôrodná babica alebo taká tá dula a upálili vás, tak máte ten rešpekt z tých pôrodov. Sú tam mnohé tie aspekty a ešte je tam taký podvedomý aspekt, ktorý tiež častokrát vidím v tej svojej poradni, ktorý som mala aj ja, a to je tá trauma z tehotenstva vašej mamy alebo starej mamy. My tým, že sa už narodíme, máme v sebe vajíčka, už tým, že sme materníci, máme v sebe tieto vajíčka, tieto genetické informácie. Aj keď naši predkovia prežili veľmi ťažké pôrody, hlavne z maminých strán, alebo zažili tam nejaké traumy, po prípade vaša mamina mala komplikovaný pôrod alebo vaša babka, častokrát sa to prenáša na tie generácie aj žien potom. Ako tieto veci odblokovať je najlepšie tým, že začnete pracovať s tým svojim podvedomím. Buď je tam dobré navštíviť nejakého psychológa, kouča, ktorý sa priamo tomuto venuje, po prípade sa porozprávať s niekým, kto si prešiel pôrodom, ktorý nebol taký komplikovaný, aby vám tam ukázal aj tú cestu, ktorá
je proste pekná, ktorá nemusí byť taká dramatizujúca. A taktiež veľmi pomáhajú aj kundalini aktivácie, barsy, rôzne modality a techniky, ktoré pracujú s tým podvedomím. Ja pri odblokovaní vždy pozerám v kartičkách, prečo tento daný problém prišiel, či je to niečo z minulých životov, či je to teraz súčasný taký ten problém a potom s tým vieme pracovať, ale je to taký dlhší proces. A ja budem veľmi rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, či poznáte niekoho, alebo či sami ste mali tokofóbiu, či ju máte. A poďme sa pozrieť na tieto nové kartičky, pôrodné afirmačné kartičky, že čo by ste si mali uvedomiť. Alebo že čo by ste si mali hovoriť, aby to tehotenstvo a pôrod dobre dopadol, lebo veľmi záleží od vašej psychiky aj ako ten pôrod dopadne. Duly a tieto poradkyne, ktoré sa venujú tým pôrodom a pôrodné asistentky, rovnako aj gynekológovia vedia, že ten psychický stav tej rodičky veľmi ovplyvňuje to, ako ten pôrod sa vyvíja. A keď tá žena na sebe pracuje a naozaj príde na ten pôrod tak ako keby viac pripravená, vie, čo má očakávať, tak aj ten priebeh býva zväčša ľahší. Dobre, takže poďme sa pozrieť. Prvá, druhá alebo tretia kartička, vyberte si, ktorú afirmáciu by bolo dobre si hovoriť. Ak ste si vybrali prvú kartičku, tak máte tú afirmáciu dôverujem svojmu telu a svojmu bábätku. Dôverujem svojmu telu a svojmu bábätku. Skúste si to hovoriť, hlavne keď už prežívate v tehotenstve tie úzkosti z porodu, lebo môžu nabehnúť aj to, že sa tešíte na bábätku a zrazu už sa blížia tie dni do toho pôrodu a vtedy tam nastáva tá panika. Druhá kartička je mojím telom prúdia prirodzené anestetika, bolesť je len dočasná. Mojím telom prúdia prirodzené anestetika, bolesť je len dočasná. Alebo tu máte kartičku tretiu a tá vraví, moje kontrakcie nie sú silnejšie ako ja, pretože sú súčasťou mňa. Takže moje kontrakcie nie sú silnejšie ako ja, pretože sú súčasťou mňa. Moja aj dobrá kamarátka začala robiť dulu, takže ako náhle potrebujete takúto aj pomoc, tak ja vám rada ju aj dohodím a budem rada, keď mi aj napíšete, ktorú kartičku ste si vybrali, túto afirmačnú, po prípade, či tieto afirmačné kartičky máte a prajem vám krásny deň a ak máte záujem, rada vám natočím aj videjko, ktoré slávne ženy, osobnosti trpia tokofóbiou alebo trpeli. Takže napíšte mi to dole do komentára a ja sa na vás teším, majte sa krásne.